Jasné, takže nachádzame sa vo vojenskom obvode Lešť, ktorý má rozlohu 146 km štvorcových. V podstate do šírky má niečo cez 7 km, do dĺžky niečo cez 14 km. Pri porovnaní je tento objekt asi taký veľký ako mesto Brusov v Belgicku. Čo sa týka tohto priestoru, samozrejme primárne historicky slúžil tento priestor pre výcvik ozbrojených síl. Či už to bolo od roku 1932 za prvej Československej republiky a v podstate ako išiel čas až do dnešného dňa. Samozrejme, že dnes už slúži nie len pre ozbrojené sily ako také, ktoré sú súčasťou ministerstva obrany, ale aj pre ďalšie jednotky a súčasti pod ďalšími rezortmi, ako je ministerstvo vnútra, ministerstvo spravodlivosti, ministerstvo financií a takisto máme aj nastavený program, alebo teda vykonávame výcvik s ministerstvom zdravotníctva. V zásade ide o priestor, ktorý simuluje streľbu po útoku na vozidlo, kde v prvej časti situácie strelci sú nútení vyriešiť krátku vzdialenosť pištolov, ktorú majú pri sebe s streľbou z auta na terče, ktoré sú po stranách. Potom opúšťajú vozidlo, sú nútení vozidlo zatlačiť do bezpečnej zóny, pričom získavajú na plošine dole náboje do samopalu. Vylezú na automobil z vrchu a riešia dlhú vzdialenosť samopalovými nábojmi, aby zničili prvotný kontakt. Vzhľadom k tomu, že im znova dochádzajú ďalšie náboje, sú nútení zmeniť pozíciu, schovať sa za kryty, ktoré sú pred vozidlom, kde nachádzajú ďalší zásobník s nábojmi. Tieto náboje používajú na likvidáciu ostatných terčov, ktoré sú stále v cieľovej ploche a simulujú blížiaci sa neustály útok. Keď mu dojdú všetky náboje do samopalu, zostáva mu už iba záložná zbraň, ktorú predtým použil a nemá do nej náboje. Tak na to, aby sme simulovali streľbu pod stresom a pod fyzickou záťažou, je nútený pomocou lana si pritiahnuť ťažkú pneumatiku, v ktorej sa nachádza posledný zásobník a takto roztrasený môže dokončiť streľbu, ak nestrieľal správne na veľmi dlhú vzdialenosť, ak strieľal správne, rieši len najbližšie ciele. Symbolizovať celý tento pretek alebo celá táto situácia má streľbu pod psychickej a fyzickej záťaži pri množstve útoku a musí sa rozhodovať tým, ako to použije, spolupracovať, koordinovať, pretože niektoré ciele sú pre jedného a niektoré ciele sú spoločné. Jedná sa o v poradí 9. ročník súťaže v bojovej streľbe. Na začiatku prvej ročníky bola účasť troška menšia, bolo okolo 50 alebo 80 ľudí. Posledné dva ročníky, tri ročníky začína byť súťaž populárna a prichádza okolo 120 až 130 ľudí. Táto súťaž je výnimočná v tom, že sa jedná o súťaž dvojíc. Čiže okolo 50-60 súťažiacich družstiev súťažia prevažne v 5-6 streleckých situáciách. Takže v tomto je troška iná tá súťaž oproti klasickým športovým súťažiam, kde sa používa IPSC pravidlá. Naše pravidlá sa viacej približujú bojovej streľbe alebo respektívne podmienkám reálneho použitia zbrane. Čo sa týka tohto ročníka súťaže, tak je to už poradí 9. ročník súťaže majstrovstva ozbrojených síl v streľbe. Z krátkej a dlhovej zbrane. Už tišlo samozrejme napovedať, že je to 9. ročník, to znamená, že od roku 2004, kedy sme začali prvým ročníkom organizovať túto súťaž. Súťaž vznikla na základe podnetov, na základe takého nejakého feelingu, takých potrieb jednotlivcov, či už to boli ozbrojené síly, alebo špecializované jednotky polície, alebo štandardné jednotky polície,
úplne z prozaického dôvodu zmerať si sily, keďže ľudia sa chodili dosť často na výcvik, poznali sa jeden druhého, nás chrstla myšlienka, prečo nezorganizovať takúto nejakú streleckú súťaž, ktorá bude kombináciou športovej streľby, ktorá sa označuje IPSC, a kombináciou tej taktickej bojovej streľby, ktorá sa vyučuje či už u policie, už keď sa je z jednotiek, ale hlavne u jednotiek odbrojených síl. Na základe tohto nápadu a samozrejme iniciatívy zapojených ľudí do tej prípravy vznikol prvý ročník, no a následne sa vyvíjala tá genéza tých jednotlivých súťaží v podstate až k dnešnému dňu, kedy máme 9. ročník. Čo sa týka hodnotenia tohto roku, ja som veľmi, veľmi milo prekvapený počtom účastníkov, ktorí sa prihlásili, keďže po minulé roky toho bolo, nepoviem, nepomerne menej, ale o trochu menej. Tých účastníkov sme mali zhruba do 80, do 70, do 90, ako ktoré roky boli. Jedným z hlavných dôvodov, prečo tá súťaž naberá tak na veľkej popularite, je v prvom rade jednoznačne tento multirezortný priestor, ktorý je využívaný rôznymi rezortmi. Tí ľudia sa navzájom poznajú, vymieňajú si tie skúsenosti a samozrejme súťaž je jednou z platformiem výmeny skúseností, kedy aj tí jednotlivci následne odborne rastú, keď vidia a podebatia sa, eventuálne si aj vyskúšajú niektoré techniky, ktoré sa možno predtým nenaučili alebo možno predtým nevyskúšali, to je prvá vec. No a ďalšia vec je samozrejme, že tá spolupráca hlavne v rámci Slovenskej republiky ozbrojených síl versus policajného zboru alebo jednotlivých služieb je posledné roky markantne vyššia, ako bola kedysi, takže aj preto aj tá úroveň, aj tá vycvičenosť, aj to strelecké majstrovstvo, ktoré dnes títo chalani dokazujú, svedčí o tom, že tá spolupráca nie je od včera, ale pokračuje už dlhé obdobie. Sme na parkúre číslo 4, ktorý je zameraný na prácu jednotlivca po záťaži. Vonku vlastne prekonáva prekážku plazením, potom prichádza sem a jedná sa o analýzu terčov v reálnom byte ozbrojeného páchateľa. Po eliminácii vlastne musí komunikovať s druhou dvojičkou, ktorá sa nachádza pred dverami, a po vystrelaní munícii prvým členom tímu vchádza druhý člen tímu, ktorý následne dorieši zvyšné terče. Parkour zameraný na prácu, činnosti po záťaži fyzickej a komunikáciu dvojičky. Ďalšou vecou, prečo táto súťaž naberá na takej obrovskej popularite, je veľmi vysoká investícia, finančná investícia, ktorá bola investovaná do tohto priestoru. Konkrétne teraz hovorím o priestore Družba, kde máme jeden parkour alebo jedno stanovisko Jakub High-Rise Building Gun, to je vlastne v tých činžiakoch, kde sme po hĺbkovej analýze teda schválili a realizovali projekt balistického zodolnenia jednotlivých miestností a jednotlivých vchodov, kedy v rámci reálneho priestoru, kde predtým žili ľudia, jednotlivci a samozrejme aj tie týmy, ktoré súťažia, dokážu vyskúšať tie svoje zručnosti, pričom to nie je len umelo vytvorený nejaký priestor, ale skutočne v tomto priestore ľudia žili a to je fascinujúce na tom, že sa takýto priestor dá použiť na ostrú streľbu, čo je dosť unikátne v rámci strednej Európy. V ďalšom rade je to, ako som spomínal, tie investície, ktoré sem boli predurčené v rokoch 2007 až 2010, kedy sa vybudoval ten multifunkčný komplex, v ktorom dnes sme videli dve parkourové cvičiska, ktorý sa volá Jakub Village, ktoré vlastne sme využili pozostatky po sovietskej armáde, ktorá odišla z týchto priestorov v roku 1991 a následne opäť za iniciatívy zapálených ľudí a za prispenia, samozrejme, bez toho by to nešlo, za prispenia celého rezortu obrany, za čo chcem samozrejme toľko cestou aj poďakovať predstaviteľov rezortu obrany, sme dokázali vytvoriť priestory a balisticky ochrániť jednotlivé tie haly, ktoré ste dneska mohli vidieť a ktorých takýto výcvik, bez ktorej tento výcvik nie je možný, keďže tá balistická ochrana je,
je priorita číslo 1 v rámci takýchto priestorov. Takže preto aj ten výcvik, lebo tieto podmienky sme nastavili tak, že sa približujú maximálne realite, takže aj preto tento výcvik naberá na atraktivite a preto máme aj týchto súčasťačích. Takže ja zatiaľ nepoznám výsledky do tejto minúty, ale samozrejme zatiaľ môžem len potvrdiť profesionalitu a vysokú odbornú pripravenosť a organizovanosť tohto 9. ročníka súťaže. Tento ročník 9. súťaže, teda 9. ročník súťaže bojovej streľbe sa uskutočňuje alebo sa realizuje na 5 streleckých parkúroch. V minulosti to bolo 6 streleckých parkúrov. Cieľom je v prvom rade preveriť zručnosť príslušníkov ozbrojených síl v používaní služobnej zbrane, pištoľ SOR 72 a samopál SOR 58. Ďalšia vec, preveriť kooperáciu družstva, kde vlastne dvaja strelci strieľajú súčasne. Ďalším cieľom je porovnať zručnosť príslušníkov ozbrojených síl s príslušníkmi polície a ďalej pozvaných hostí, ktorí sú buď vyslúžili vojaci alebo policajti, alebo sú to športoví strelci, aby navzájom si porovnali strelecké zručnosti v týchto troch kategóriách, ktoré som spomínal. Tak ako povedal zástupca riaditeľa na zahájení súťaže, jedná sa kvázi o neoficiálne majstrovstvá Slovenskej republiky v bojovej streľbe. Je to troška atypická súťaž v tom, že sa tu vyžadujú určité zručnosti, čo sa týka manipulácie s krátkou a dlhou zbraňou, kvôli tomu, že strieľa dvojica súčasne a kvôli tomu, že sa môže na týchto zariadeniach strieľať nie klasických 90 stupňov, ako na klasických otvorených strelniciach, ale to, že sú tie strelnice kryté, umožňuje vytvárať strelecké situácie, ktoré sú zložité, jednak náročnosťou na zručnosti strelecké a náročnosťou aj na bezpečnosť. Čiže predpokladá sa, že tu by mali súťažiaci dosahovať určitú nejakú vstupnú úroveň kvalitatívnych tých vlastností streleckých. Není to určené pre začiatočníkov, tak to poviem. Nachádzame sa na poslednom parkúre číslo 5, ktorý je zameraný na spoluprácu dvojičky. Najprv strieľajú vlastne dlhú zbraň, po úspešnom eliminovaní terčov a spotrebovaní munícií sa musia spoločne súčasne presúvať a vykonávať streľbu spoza prvého krytu a spoza druhého krytu. Majú spoločnú terčovú situáciu a tým pádom musia navzájom komunikovať, ktoré terče trafili a ktoré nie, a zároveň sa musia spoločne a súčasne presúvať. Čiže opäť opakujem, parkúr založený na spoločnej komunikácii. Sme na parkure číslo 3. Jedná sa o jednoduchú streleckú situáciu, ktorá má za úlohu preveriť činnosť dvojice, dvoch strelcov, a to tým spôsobom, že súčasne nesú bremeno v silnej ruke alebo slabej ruke a strelajú jednou rukou. To znamená preveriť zručnosť streľby jednou rukou a vzájomnú spoluprácu dvojice pri prekonávaní vzdialenosti a cestou späť prekonávajú opäť vzdialenosť pri nesení bremena a potom streľba silnou a slabou rukou. Už dnes tá súťaž, ako som aj na otvorení tej súťaže dnes spomenul, je v podstate, sú to neoficiálne majstrovstvá Slovenska v kombinácii IPSC, teda športovej streľby a tej bojových prvkov, ktoré sme tam vsunuli, pretože sme nejakým spôsobom v rámci analýz vyhodnotili, že IPSC, tá športová časť je OK v rámci športových kritérií.
ale potrebovali sme tam ešte implementovať aj tú policajnú vojenskú činnosť, ktorá sa dnes vykonáva v rámci tohto tejto súťaže. Cieľ do budúcna, no ja si môžem len želať aj v mene riaditeľa ústavu, len aby táto súťaž si ponechala ten punkt z výnimočnosti, ktorý má už dnes, pretože sa na to zúčastňujú nielen jeden rezort, ale v podstate všetky rezorty, ktoré takým alebo onakým spôsobom disponujú, či už zásahovými, špeciálnymi, špecializovanými alebo nejakými inými jednotkami, ktoré sú pripravované na ofenzívne alebo defenzívne úlohy v rámci ozbrojených zborov. Takže my si môžeme prijať, aby takáto účasť bola aj po budúce roky. Ak bude vyššia, veľmi radi to privítame. Samozrejme, z organizačného hľadiska sa s tým budeme musieť trošku viacej popasovať, ale už dnes tá súťaž má veľmi vysokú úroveň, čo sa týka tej streleckej. No a možno doplníme nejaké organizačné prvky, ktoré spríjemnia celý deň čakania jednotlivých súťažiaci na ich čas, kedy si budú môcť merať celý.